Čaute ľudia, vítame vás u nového videa a Luka vám vyzval na odvetu z Crossbar Challenge. Ideme. Každý má 2 pokusy, Raďo začína. Prvý pokus nič. Nie, jeden. Tak každý má 1 pokus. Budeme takto radšej ďalej, aby to bolo vidno. Skoro. Poď ďalej, šéf. Yes! Tak ale ľudia, toto pustite v komentároch. Podľa mňa to volá spojnica. Ale... bolo to kusko. A tak ideme hrať ďalej, lebo to už bolo rýchlo. Priznala sa, bola spojnica. Priznal sa, že bola spojnica. Takže nemusíte písať. A môžete napísať. No, môžete napísať. Skúsme jedenkrát priklepom. Ale... Takto! Spojnička. Dobre, bola spojnica, priznal. Yeah! Nehráme na tyčky. Nevadí. Ale... Ešte, že... Dobre, už sa idem rozhodnúť. Zadná. Zadná. Nebola zadná. A ja mám to. Ľudia! Bola to zadná, že? Ideme si to pozrieť. Nebola. Takže, dobre, na budúce ho vyzveme teda na odvetu. Tak poďme vystrávať poky. Ideme ešte jedné. Ideme strieľať. Tak, dobre, dáme... Túto challenge som vyhral a dáme ešte jednu challenge. Musíme trafiť pravú tyčku, ľavú tyčku a brvno. Kto to dá ako prvý vyhral. Ale... Aby ja idem tiež na tyčky. Tak, ja dám ako prvý asi Crossbar. Zadná. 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 Tak ale neviem, klame. Práva. Yes, bolo. To sa nepočítalo. Keby to tam není. Nevadí. Nikomu sa zatiaľ nedarí. Yes! A Raďo má Práva, práva, práva. Nič? Ja neviem.
jak to skočilo. Tak to bola náhoda. Škoda. Au. Yes! Mám brvno a ešte pravú ľavú tyčku. Ráďo už iba ľavú tyčku a brvno. Áno, to bola latička. Takú vlachuje tyčku. Skoro, škoda. Yes! Už iba prvno. Nič. Škoda. Ja už iba prvno. Je tam! Ani okejka padla. Už len pravú tyčku a Ráďo brvno. Staj! Nie. To nestrelil som. Vyhral som. Teda ešte má... Dajme mu ešte 3. Dal tyčku, ti brvno. No tak dal brvno, dobre, pokračujeme. Pokračujeme ďalej. Čo dáme? Ideme tyčku pravú. Kto dá prvý pravú tyčku, vyhral. Yes! Ideš. Musím. Winner! Dobre, Ráďo druhú challenge vyhral. Dajte odber, dajte like a čaute.